Deň 3. Multiple po Venezuele. Naša prvá noc spania na divoko Venezuele bola super. Sice bola chladná, ale konečne nikto neprišiel s reprakmi rovno vedľa nás, ako to bolo v Brazílii. Vstávame skoro ráno, pretože vidieť vychádzať slnko ponad Stolové hory je magické. Užívame si výhľady, kým neprídu oblaky, varíme kávu, respektíve Ivan varí kávu, pretože mne sa nechce vyliesť pod deky. Slávnostne dávame poslednú nálepku, posledná krajina Južnej Ameriky na zozname. Prešli všetkých 13. Začali sme pekne Kolumbiou, Ekvádor, Peru, Bolívia, Chile, Argentína, Uruguay, Paraguay, Brazília, Francúzska Guajana, Surinam, Guajana a Venezuela. Sme tu! Vyrážame na cestu, lebo sa chceme dostať bližšie k horám. Tu nás zastavil hlboký písok, ktorý by sme možno aj prešli, ale nechce sa nám testovať naše šťastie na mieste, kde prejde jedna motorka za deň. Tak sa vraciame späť, varíme obed a po obede ideme do dediny zaplatiť si Starlink a spraviť Duolingo. Strašne nás fascinuje, že skoro každý miestny tu predáva takéto pripojenie na internet. Hodina stojí asi 50 centov a dostanete prihlasovacie meno a heslo. Naozaj to platí iba toľko, koľko si zaplatíte a potom je kút nefunkčný. Skúšali sme. Vodu tu nezoženieme, ale internet hej. Ďalšou zaujímavosťou je, že všade tu rastú takéto mäsožravé rastliny, ktoré sú ako pohár s vodou, do ktorého hmyz spadne a nevie výjsť von. Okrem mäsožravých rastlín tu je veľa opustených domov. Je to tu vlastne taká ničota, kde sa len vozíme, užívame si výhľady a hľadáme ďalšie miesto na spanie. Nakoniec sme našli miesto ešte lepšie ako včera, pretože máme úplne brutálny výhľad na 7 hôr a zase raz sme tu sami. Keďže spíme zadarmo a potraviny sme si nakúpili ešte v Brazílii, dnešný deň nás vyšiel presne $1.